Vítam vás pri novom videu. Dneska sa tu opäť stretávame s pani Vedrou. Bože. A ideme robiť tour. Ale bude to skicar tour, žiadny room tour. Ja že rum, akože alkohol. A ja že ke? To bude večer, lebo ideme na koncert. No. Alkoholizmus je veľmi vtipná vec. Asi začneme tvojim, lebo som povedala v minulom videu, že má veľmi zaujíma tvoj skicár. Hej. A ty si povedal, že... Koho by to zaujímalo? To ma zaujíma. A sa hovoril o animáciách, sa mi zdá. To, že chcem vidieť tvoj skicár, nie? Mne sa zdá, že animácie... Animácie. To je jedno, nie každý môže mať v živote to, čo chce, takže... titulka s nálepkami, ktoré neznašam. Každý si lepí skicáre a ja som najprv mala tú jednu nálepku, čo sa zošukala, to je z koncertu. To bolo fajn s tou jednou nálepkou a potom sa mi tu prestalo páčiť, takže to sa stáva. Fest, Naruto nálepky z Teska. Z Teska? Hej, v Tesku mali. Ja si pamätám, keď Naruto to si ledva iba z Ameriky mohol nejak... Také veci, ja mám figurku Naruto z Ameriky. To je akože asi našej generácie anime, lebo napríklad Sailor Moon a Dragon Ball Z, tak to vôbec, to ma minulo. Tento skicár je z Barcelony, keď som bola na pracovnej stáži cez jeseň. Hej, tam bol taký obchod a bol dosť lacný, okolo 6 eur stál, čiže ako ten papier je dosť v pohode. Prvá stránka vždy je dosratá, testovanie tých fixiek. To je referencia na Dariu. Obľúbený fakt seriál, ako to je, to som videla asi 50 000 krát, odkedy som bola na základke, tak som to pozerala. Typ na seriál. Jo, toto sú spomienky na domov. Spomienky, ja používam skicár ako v podstate denník vizuálny. To je... Ťa preruším, že ja mám tiež skicár, len akože buď na moje nejaké pocity, pocitové. Emotional, damn it! Alebo spomienky. Súhlasím, ja tu mám to isté, buď to je nejaká reakcia na nejakú situáciu moja, alebo to je priamo nejaká spomienka, alebo nejaký vtip. To je vtipek, to je náš profesor. Sme boli v Nemecku, keď som každého meno začala prekladať do angličtiny zo žiadneho dôvodu. Mali sme veľmi malé sprchy, mali sme niekoľko ubytovaní a vždy tam bola úplne mini sprcha. Je v tom Kasseli? Nie, to aj, akože aj v Kasseli, ale toto je na Barcelonu spomienka. Jaj! A tam... Som mala ruky od mydla a chcela som si ich umýť, tak proste hore je tá sprcha a ja tak proste, že ameno, takže haha. Prvé stránky v skicári sú vždy také, akože také... Skúšobné. Hej, také, že vlastne ten papier je nový. Práve mne sa to v živote nepodarilo tak nejak spracovať ten skicár, lebo vždy sa dostanem k tomu, že tam mám proste nejaké random storyboardy, čo urobím na animácie. Hnusné skice, čo viem iba ja, že čo to znamená. Si ma ináč inšpirovala, že by som si mohla urobiť tiež nejaký taký skicár, kde sa budem snažiť a nejak to tak, že budem dávať dokopy a rozmýšľať nad tým, čo tam dám. Ja to mám rozdelené vždy, že napríklad mňa to strašne serie, keď sa mi zapletli do skicárov storyboardy, pretože to je úplne iný level. Ja to nechcem hľadať v tom skicári potom a je to vlastne už o animáciách, že to už je oddelené. Pre mňa bol prelomový vtedy na plenéri ten skicár. Aha. A vtedy som začala vlastne inak pozerať na tie skice, lebo som mám veľa úzkosti okolo toho presne, že každý mal. Hovorím, že to je skôr taký denník, kde ako niekedy si vyfarbím tie veci a potom už na plánovanie tých iných projektov a návrhy, to mám úplne inde napríklad pri tých storyboardoch. Že to oddeľujem, to neznamená, že neexperimentujem v tom skicári. Mala som to v dobe, keď som mesiac do toho vôbec nič nenakresla. Alebo som trošku vyhorela. Stále Barcelona, tu je moja kamoška, z toho som tam bola, potom jej priateľ prišiel za nami. Som sa snažila trošku viacej kolážovito pracovať, ale tu mi to až tak nevyšlo, ani mi to nevadí v podstate. No dobre, to vyzerá. Ja mám rada, keď sa do toho miešajú takéto srandy. Neviem, my sme všade tam budili možne, takže to sú len spomienky. Niekedy chcem si proste nakresliť anime, stále ma to ťahá. To je jaké? To je dobré. Si nevidela? To som nevidela. Pamätám, to je super. Tu je experience z Barcelona shopping, pretože tam sa nedala piť voda z kohutika a bolo to dosť traumatizujúce a som sa v podstate 5-litrové, 8-litrové vody vlačiť a sme jedli bagety. Mne sa
tento štýl tvoj najviac páči? Asi teraz aj tvoj aktuálny? Viac menej? Jo, to je... Týmto štýlom, alebo ako to nazvať, momentálne vyjadrujem nejaké tie ľudské experiences, nejaké nepríjemné zažitky. A je to proste komfortná zóna. Komfortná zóna určite. Ja som dlho mala proste úzkosti ohľadom umenia, ako veľmi dlho. Som sa to snažila potom vlastne tým skicárom predtým, čo som mala, ten z toho plenéru, čo som začala. Tak tým sa to tam zlomilo. Proste napríklad na strednej ja som strašne chcela mať úplne taký ten anime štýl, že nejak tak zoberiem ceruzku a tak a tak. A teraz vlastne viem robiť bez skice nejak s tým tenkým gelovým perom, čo tam sú nejaké kresby. Ale napríklad neznášam pentelku, s ňou neviem robiť. Drvím v ruke tú fixu, alebo s čím robím aj uhlíkom, keď robím, kamo. Ja ich furt si musím douzdávať, jak... A celú mám ohlodanú ceruzu. Mekosť ceruzky, tak ona tam už nie je vidieť, lebo všetko mám ohlodané. Asi mám predstaviť, že ja si to načrtnem ceruzku a potom na to pôjdem fixou, tak to absolútne, ja to neznášam. Ja to neznášam, kamo. Má to... Úplne ma to demotivuje. Ceruzka vyzerá inak a potom, keď na to dám tú fixu, tak to vyzerá proste úplne inak zase. Ja len ukážem v rýchlosti, hej, že čo ja robím. Ja robím 400 podskic a nevyznáš sa v tom. To je ten z... Ten z Instagramu, čo jo, som robila. To ale... je ináč naše Instagramy. Musíš vedieť. Hustle. Že to viem iba ja, čo sa tam deje poriadne. Mala sme, že ja som nejak mala nejakú ideu a pocit, že mi prelieva čas medzi prstami a som to nevedela. Ja, že to kečup, vieš, jak... Kečup mi prelieva medzi prstami. Som chcela niečo vyjadriť a sa mi to nepodarilo a nemala som referenciu ani z ceruzku a taký kečup u smažaku. Oh, toto je moja obľúbená. Jo, tu mám tiež rada, no. Zrak Pepek námorník trochu. Tu mi už preplo z toho trochu. Neviem, chýbal mi priateľ kusa, aj keď tam za mnou bol. Mi chýbali familiárna kultúra, nejaké familiárne miesta. Ale potom zase pláž bola super. Nice. A nebolo tam toľko veľa ľudí. Aj a bolo teplo? Bolo teplo. V decembri? Hej, tam, ale bol to teplý december aj na Barcelonu. Som mala artblock a ma to sralo. A to je starý koncept. Ja mám rada kreslený gór. Tu je... Interaktívne. Interaktívne. Animácia nezomrela v tebe. Referencia na album od King Krula The Ooze. To je frustrácia z práce. Funky. Co to dáva tú frustráciu? Hej, mne sa páči, hej. Dobre som to vybombila. Dobre to je. Som pozerala Sedmi krásky, to super film, aj nie je taký dlhý. Som sa ho chcela pozrieť a zase som... Vždy sme pri tejto stránke a ja že vždy pozriem si ho. A nikdy sa k tomu nedostanem, bo zabudnem na to. Toto sa mi páči. Jo, to je z reálneho miesta, nie je to podľa fotky. Sme išli na vybombenú výstavu komiksov. To bolo úplne, úplne super výstava. I tam bol taký undergroundový bar, a čo nebol veľmi undergroundový, ale sa tvaril ako... Ale akože bol, ale alternatívny bar v Barcelone, vieš, takto. Všetky takéto bary sú fajn, podľa mňa. Mi to pripomínalo kusa domov, tak som bola, že... A sme tam sedeli a zrazu tam bol koncert. Tam sme boli, že okay. A veľmi malé pódium, tam nebol priestor na ten koncert veľmi, ako na koncerty. Nebolo to až tak ďaleko od nás, tam preberali ten komiks a veci. No a potom mi dali taký teplý Guinness, že to chutilo jak... Viem z Čech do Barcelony a dajú mi teplý Guinness pre Boha. No to viem, že by si... No, identifikujem sa ako Basquiat, To už mi začalo prepínať. Som bola akože lonely, brutálne. A tie padajúce zuby, to je jak z môjho sna, mne sa strašne sníva o zuboch, furt. Ja mám rada gore s nimi, vieš, aj ten symbolizmus. Uh-huh. Keď sú také barokové obrazy, kde máš tie ruky veľmi, tak tu expresívne tie ruky. Myslím, že nie úplne, lebo tam nikdy neboli takéto presne ruky, ale nejak som to skopčila do seba. Ja som prišla domov na Vianoce, nebola som doma 3 mesiace a dostala som horúčku a chrípku a som skoro zdochla. A to je komiks. Strašne mi príde komiks overwhelming a ja mám rada, ako napríklad v mange sa pracuje s tým layoutom a ako to není proste, že okienko. Vzadu je niečo a to ide do seba a tak. Mm-hmm. Toto je o tej chrípke, ak som mala takú divnú rutinu, do toho proste tá teplota. Ja to zelené, lebo doma mám do zelená ladenú izbu. Taká divná skúsenosť tam byť zavretá zrazu.
No a sice trocha už kvůli, ale to nevadí. Zaujímavý film. Je odporučám. Super, je strašně vtipný. Toto je kapor na torte, to bylo taký joke. A som išla se stredo dnes kolače. A ja som na tie kolače dala toho kapra, a som mi to dávalo a že čekuj, mám kapor na torte. Joke. To je môj priateľ ako mega mozog, lebo vyzerá tak. Ne, za to nemôžem. To sú konkrétne obhajoby a ja som myslela, že som... Co to je? Už nechcem žiadne obhajoby, kamo zabíma. Ja už tam nechcem ísť, proste ja tam nechcem ísť. Ja už to nechcem ani obhajovať. Ja natočím svoju obhajobu na video a nech si to tam pustia. Už mi dajte pokoj s tým fakt, akože už som veľmi unavená. Tie obhajoby, katastrofa od 9. Tieto boli iba do 4. proste, nasrať na to. Od 9. do 4. Ja som prišla o 12. lebo... Som hviezda, ale ne, lebo mi to nešlo vyexportovať, no tak ja za to nemôžem. Hej, a už som bola, že dehydratovaná, hladná, tam nebolo žiadny obed, proste, že 15 minút na obed a ja, že to ani nestihnem vyjsť zo školy, je to ešte si nájsť obed. Takže to bolo z toho, ale potom sme išli z Ren na Martini, kde nám dali citrón do toho. A vôbec to nechutilo ako martini. V živote predtým som nemala martini, ale potom, keď už som mala riadne martini, tak som zistila, že tak nemá chutí martini, ak chutilo túto martini. Vyhorená z roboty, bo robím v bare a už som robila veľa smien, aby som mala peniaze. Vlaková experience, true story. Čo sa tam dialo? Potia sa mi dlane, tu som mala nabíjačku, čo mala 5 metrov ten kabel, takže sa mi to tu v kuse zabotalo. Proste mi jede jak dymne zle, mám krvi pod očami a keď sa vidím na tom vlakovom hajzli potom v zrkadle, tak ja dovidenia. Masný ksicht a že... Sestri a mačka. 3 štádie. Oh. Mačka. Som bola u zubárky a už ma to tam dosť sere tiež. Kalo, prečo? Jak v múzeu, proste úplne... Moja sanka zomrie, ja čakám, pokiaľ tá sanka proste zrazu odíde. Hej, tam ti tu proste 5 ruky, ti tam... To je veľmi nepríjemná situácia, úplne katastrofálna. To súviselo s plánovaním výstavy a to úplne na hovno. Sme tam obsadili veľký stôl, bo najprv, že mali prísť aj prváci a všetci. A nakoniec sme tam zostali z Ren same. Pri tom najväčšom stole, jak k***ti. Takže wow. Preto je ten stôl taký malý a vy ste taký veľký, to je super. To som bola v práci a už ma to tam všetko sralo, jak furt. A akože nie jak furt v práci, ale jak furt, no všetko sere. To je náš provozní, môj teda, Maura nerobí tam kde. Hafík, zavretý bar, mávam migrény a sú úplne na hovno a som to chcela vyjadriť nejak. Unava. A nie, že smutok, len unava. Naruto. Tu je môj priateľ. Som vtedy blendovala tie fixy, bolo to celkom sranda. Tu som ja, keď trošku mám od seba oči, to nevadí. To je čo? Hej, zase nejaký nepríjemný pocit. Myslím, že to bola práca, lebo vtedy už som začala dosť byť mŕtvá z toho. Ako nechcela by som v bare pracovať, no. Akože sú tam srandy aj, hlavne vďaka kolegom, ale nič len už som z toho vyhoreta po 2 rokoch trochu. Mne sa páči táto stránka, čo mám, že som sa fakt cítila, bola som na koncerte, som sa cítila úzkostlivo, to som v živote nemala taký pocit a že všetci sa na mňa pozerajú. A tu si tiež dávam také srandy, bločky a že mne sa páči zase, keď tiež tam dávam takéto kolážovité veci. Pomenulo mi to, keď hovoríš o tých stavoch, vieš, tiež takéto niečo si dám do skicáru, no. To som ja s Martinom zase. Tu je bar. Som bola... Nie, to som ešte nebola spýta. No tu som bola spýta, keď som spýta. Toto robila. Som to zrobila a som povedala, že idem domov, tak som bola iba smutná. A myslela som sa potom nad tým, že reálne všetky tie moje akože negatívne pocity prevyšujú niekedy a že to môže vyzerať akože až moc depresívne pre niekoho, ale ja napríklad aj ja mám rada také tmavšie farby, keď dávaš do niečo, že nemám rada úplne, že haha, oh yes. Fakt mi to ani nenapadlo, že aj keď si niekto pozrie môj Instagram, čo mám nejaké tie komiksy a tak, že prečo je všetko také strašne temné? Ale to pritom je to funny, hej? Ja tam viem, ako to myslí, akože tí ľudia, že... To je otázka vkusu, tak keď takú tu má inú predstavu o tých veciach, čo znamenajú vlastne. Moja babka, keď videla ten skicer u zubárky, tak na tom sa smiala. Pre ňu sú dobré veci, že realizmus, ale má zase 80. Ona videla napríklad tie 7 krásky a ona bola, že... A že opäť, jak si to nakreslila? Babi, vieš? A že, babi, doslova celý život kreslím a som na vysokej škole. Čo jak viem? Viac spustíš do toho tú svoju fantáziu v hlave, tak tým viac si to napríklad ja osobne cením.
Ja, jasné, to je taká tá predstava, že realizmus je ako najvyššie umenie. Hej. To je iba technický skill a to sa vie každý naučiť. Ako, pre mňa je to nudné. Ako, ja mám rada štúdie niekedy v rámci... A ja štúdie. Toho, samozrejme, to je najprv vedieť pravidlá, potom ich porušovať. Myslím, že viac do toho budeš kecať. Ale neviem, ja som sa tak ako keby započúvala a nechcel som ťa prerušovať. Hej, kamokúne. A hej, je to môj kanál, takže vlastne som mohla čo viac ukázať. Dobre, ja som spokojná, hej, ja som rada. Dávam šancu talentovaným ľuďom. Oh. Dovidenia. A umyť ruky a tam ide to na padlo. Zapnúť svetlo, lebo sa stmieva. Kamo, čo? Ono sa to asi nenatáča. Nenatáčalo. Doslova nejaká spomienka. Pič. Ako je to možné? Ako je to možné?